Krásný den. Vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. A dneska jsem si k rozhovoru pozvala skvělou Katy Janák. Katy je opravdu zkušená a hodně sportovně založená cestovatelka. Žila v mnoha, nebo v mnoha, žila ve více zemích po světě a může se nám teď představit i sama. Ahoj Katy, já tě tady vítám a jsem ráda, že jsi přijala pozvání k rozhovoru. Co bys nám o sobě ještě řekla? Tak ahoj Jani, děkujem za pozvání. Ahoj všetci, volám sa Katka, ale v zahraničí som používala meno Katy, lebo Katka je také zvláštne, keď to hovoria zahraniční hovoriaci. No a v podstate som posledných 9 rokov žila v Norsku, to je také moje hlavná téma, s ktorou vlastne prichádzam do solo cestovateľiek, je Norsko. A mimo Norska som pretestovala aj rôzne iné časti sveta. Napríklad Áziu, alebo Blízky východ, trošku z Afriky a Európu samozrejme. A som športovo založená, ako Janka povedala, a to aj profesne, lebo som sa v Norsku venovala kajakovaniu a psím záprahom. To bola moja práca. Tak stačí na úvod. Díky za představení a myslím, že můžeme skočit rovnou na tvoje zkušenosti se solo cestováním, protože já vím, že jsi toho hodně procestovala i sama. Jak to všechno začalo u tebe? No, tak mě vlastně k tomu pomohli už aj rodiče, hned jako jsem byla ještě v škůlce. Sice to nebylo solo cestování. Ano. Začala som v škôlke, lebo ako malá som sa hrozne často, sme sa hrozne často ako celá rodina sťahovali. A s tým sťahovaním sme aj cestovali potom po rôznych častiach. Takže mám ďalších dvoch súrodencov narodení úplne v iných častiach Slovenska a potom sme sa presťahovali celou rodinou do Škótska, kde sme žili 5 rokov. Tak už tam ma tak rodičia k tomu inšpirovali. Vedieť žiť v inej krajine, vedieť sa presúvať, nový jazyk úplne a vedieť sa vykecať, lebo ja som išla do škôlky, kde som nevedela ani slovo po anglicky a proste som šup do škôlky. A tak je ten prvý začiatok. Cestovanie začalo vtedy, keď už mala nejaké 17, tak už som mohla chodiť, kde som chodívala za dovolenkách, za 18. A väčšinou som išla s kami, nejak som nechala, na čo by som išla. A až tak neskôrší v našom období som išla pozrieť kamarátky. Napríklad kamarátku mám v Londýne, tak išla pozrieť som sama, aj keď som za ňou. A to bola taká veľká prvnosť, mala aj stres. Ale to bola len cesta lietadlom v svete. A keď, vlastne, keď to človek prejde, potom zvíš, že o nich nejde. A pamatuješ si, jak se změnil ten tvůj pocit? Jako, no, říkáš, že když si tím člověk projde, zjistí, že o nic nejde. Takže se to změnilo poměrně dost asi, že? Jak se cítila předtím a potom? Ano, no já to myslím, že mi jedna zkušenost. V podstatě to je ta jedna zkušenost tím, že to všechno v poriadku, nestratila jsem to som zvládla. A už som vlastne vedela, že už to zvládnem ďalší. Paráda. Takže vlastne jedna cesta odstartovala všechny tvoje další solo cesty. Kam si užila sebevědomě a nadšeně. A jak to teda pokračovalo?
Jak se dostala do toho Norska, kde jsi strávila poměrně dost let? Ano. O samotě byla čas v Norsku. Tam jsem na začátek vyšla len na leto, si klasickou tu letu. Skončila jsem bakalára, že čo, tak jdem na leto do Norska. A to jsem ale aj za kamarátmi, aj s priateľom vtedajším, takže jsme boli taká skupina. A to prvé zoznámenie s Norskom. Tam sa mi hrozně páčilo, som sa rozhodla, že ja už nechcem odísť, ani sa nevrátiť. A tak som zostala. Prvé roky som tam bola ešte bývalým priateľom a potom to tak živo myslel, že už som tam mala aj sama ten tretí rok. A rozmýšľala som, či zostanem v Slovensku, keďže už som sama, ale do Norska. A v podstate mala čo v Slovensku, nemala, pracovala som na tie 2 roky v Norsku, tak som si povedala, že tak idem naspäť do tej istej práce. Norsko trošku už poznám a tak som tam išla sama. Tak som si sadla do auta, odštartovala a bola som v Norsku. No a odtedy vlastne tam som bola 7 rokov a 7 rokov som sa tam pohybovala sama po Norsku. Aj som tam pracovala, takže ja som tam aj žila, nielen cestovala, ale aj pocestovala som celé Norsko, no je obrovské. Tam človek môže našoferovať 4000 kilometrov len po Norsku, zo severu na juh. No Právě. a Mě keďže zaujal som... ten bod, promiň, že ti skáču do řeči, že jsi sedla do auta a odjela sama do Norska. Ty jsi byla No. předtím zvyklá jako jezdit tím autem takhle daleko sama, nebo to byl taky jako vykročení z komfortní zóny, sednout si na Slovensku do auta a jet do Norska úplně sama? Hej, mne nejak prišlo, že nemám inú možnosť v podstate, tak som to ani neriešila. Takto sama som nešla, ale sú to 2 dní, tak som si povedala, že 2 dní, čo? 2 dní šoferovania. Cestu som poznala. Tak to je důležitý. Paráda. Hej. A co tě v tom Norsku nejvíc zaujalo, když zůstaneme u toho Norska? Určite krajina, príroda. Tá je prekrásna a je jej hrozne veľa všade, na každom kroku. Jak je Norsko málo zaludnené, tak tam je hlavne tá príroda. A potom nejaké malinké dedinky alebo farmičky, mimo tých veľkých miest. Takže príroda na každom kroku. Toľko výletov. Každým rokom mi iba pribúda zoznam výletov, ktoré chcem ešte zažiť v Norsku. Aj keď som tam už tak dlho bola. To jsem právě chtěla říct, že jsi tam byla 9 let a ještě si to Ne, nevyčerpala. Ještě nemáš pocit ne, no. ale plného naplnění Norskem. Tak, Paráda. tak. Je toho veľa, obrovská krajina. Takže to a aj spôsob života mi vyhovoval. Taký kľudný. Nóri sú tiež športovo založení, vlastne sú k tomu vedení od detstva, od škôlky. Každý deň, už aj malé deti, jednoročné deti musia chodiť von aspoň na hodinu prechádzky a za každého počasia. Takže sú k tomu od škôlky vedení. A dokonca prisťahovalci, ktorí si chcú žiadať o občianstvo, tak musia ísť tiež na taký nejaký kurz bytia v prírode. Takže sa to snažia túto kultúru udržovať aj pri ľuďoch, ktorí sa tam idú nasťahovať a žiadajú o občianstvo. To se Tú mi zdá, kultúru byť že to je vonku. hrozně zajímavé. A tušíš, co se na tom kurzu děje, nebo na jak dlouho to je? Protože to mě fakt zaujalo. Hej, neviem presne, ako dlho to je, ale vlastne, keď sa žiada o občianstvo, tak musí človek vedieť niečo z histórie, niečo z politiky a musí práve mať aj túto skúsenosť. Tak viem, že sa chodí na také ako keby tábory, ale to robia už dospelí ľudia. Tak sa chodí na také pobyty týždňové, dostanú, no hlavne dostanú. Ono to je vlastne keby také iba výlety. Len človek si zvykne na to, že je v prírode, že spí pod stanom, že spí v pataku. Aby se přiblížili víc těm domorodcům, tak jak to dělají přesně oni a je No. krásný. No. A mě teď napadá, dokázala by si porovnat třeba různá roční období v tom Norsku, protože já tady pohledem od nás mám pocit, že tam vlastně je víceméně pořád zima. Jako je mi jasný, že v létě to není taková zima jako v zimě, ale jak to tam je? Nebo No, zkrátka je to dost zima, ale v porovnání so Slovenskom a Českom. Ale v podstatě celé západné pobřeží
tak tam prichádza to počasie. Takže tam je hrozne veterno, jak tam prichádza z oceánu, z mora. Tam prichádza veľký vietor, veľa dažďa. Tam narazí proste, narazia tie oblaky do pevniny a tam prší celý rok v podstate. A je tam aj zimšie. No a potom vo vnútrozemí, kde je napríklad Oslo a celá hranica so Švédskom, tak tam je teplejšie, lebo všetko sa už vyprší a vyfúka tam na západnom pobreží. Takže v Osle vedia mať aj naozaj sne leto napríklad, ale tam som nikdy nežila, ale je to veľké mesto. A ja som žila na tom západnom pobreží, aj na juhu toho pobrežia, aj na severe. A zima, no mali sme toto leto, čo bolo pred rokom, tak bol rekord, mali sme 8 stupňov v lete. To bolo to ako naše leto. Priemerná teplota, áno. No a v zime zase tam není až taká zima, že není tam minus 20 pri tom pobreží, lebo to otepluje golfský prúd. Celé. A v zime tam tiež vypršať, ale minus 5, príklad, dajme tomu, to si predstaviť aj na Slovensku. Minus. No a zase ten minus 20-30, tam naozaj sná zima vnútro, takže síce na severe, ale na hranici s Ruskom alebo Fínskom na severe, tak tam vie byť aj z tých aj minus 30. No a jeseň, to je upršané a jar tiež, takže je tam veľa dažďa v tom Norsku. To teda. No, a kam bys nás třeba pozvala, když někdo, já jsem teda už v Norsku byla, ale to už bylo asi tak 20 let zpátky a viděla jsem fakt jenom takový ty pár základních bodů, kousek přírody a Oslo, že jo. A musím říct, že mě, když jsme si spolu povídali, nebo když jsem četla ty tvoje příspěvky, tak mě hrozně zaujaly ty výlety na kajacích nebo paddleboardech. Tak to něco, co bys doporučila člověku, který je trošku sportovně zdatný, nebo je něco jiného, co by si z toho Norska vytáhla jako zajímavost, když nemáme čas tam být několik let jako ty. Tak jak máte méně času jako 9 rokov, tak tak povím, čo mi prvé napadne. Začala by som v Osle a hrozně krásná je taká železnica, čo išla do Bergenu. Takže by som išla železnicou na Bergenu a v Bergene to na zábreží na taký prekrásny fjord. No fjord, najdlhší fjord, 100 kilometrov dlhý vnútrozemia. A tam sa dá presne kajakovať a na konci toho fjord je časť, ktorá je napísaná v UNESCO. Tak tam určite sa zastáva. A potom moja obľúbená z Norska není až taká známa, je okolo mesta Ålesund, píše sa to Ålesund, a sú vlastne kopce 1600 metrov nad morom, sú také špičie, ja mám rada, a pod ním fjordy, tak tam je prekrásna oblasť. Tak ak máš slovo, že týždeň, tak by som išla do Ålesundu, kde sa dá letieť do zla napríklad, a tam by som strávila týždeň. A potom samozrejme veľmi populárne sú Lofoty. To sú už ostrovy na Severenka. Tam by som išiel jar. Vle tam by kopa ľudí, to je tak párne. A tiež sú tam, tie ostrovy sú vysuté, tam býva vetrak, aj kajaky len v nejakých zátokách. Pre bezpečnosť dopočujem. A turisti na tie Lofoty. To je paráda. Tak. To, keby som také mala, doporučím. Oslo, Bergen, Ålesund, Lofoty. Tak. To vidíš jako minimum. Takový základ, jo. A co mě ještě zaujalo, tak hodně mě zaujala ta zvířena, která vlastně v Norsku je a která je vlastně i tak trochu k vidění. Co z toho si měla možnost vidět a co tě zaujalo? No, bola na Špicbergoch, čo sú tie ostrovy v Norsku na severe, takže som nevidela polárne medvede. Tie sú tam, som nevidela. No a z tých ostatných som zvierat videla. A nebola som na žiadnej expozícii, že by som sa išla ako pozrieť priamo za tými zvieratmi. Som všetko videla len tak voľne v prírode. Ale so zvieratmi to nie je jednoduché, proste niektoré dni prídu, niektoré nie.
A keď má človek obmedzený čas, tak je to občas náročné, tak potom dávajú zmysel aj tie výlety, ktoré idú za tými zvieratami. Nám, čo sa často stávalo, no posledné roky som 5 rokov som bývala ja okolo toho Sunda a tam máme veľa takých malinkých veľryb, tak tie som vlastne videla z kajaku, mám také už svoje miesta, že kde som vedela, že pri nami. Jo, tak tie veľryby, ale tiež treba mať oči otvorené, že pri turisti, moji zákazníci si ich nevšimli, lebo to na pol sekundy vyjde takto pšum veľryba, taká malinká dosť a keď sa človek nevá na hladinu, tak neviem o tom, že má potreb 30 veľryb. No. Malinká veľryba, dobré spojení. No. Malinká, no, je taká malinká, má, že kajak má 5 metrov a veľryba má možno tiež 5, pod 5, aj pod malinké, aj meter a pol, babetka. Tak to no, přiznám, že je něco, co i mě táhne, že bych vidět chtěla. Potřebuji vidět zrovna z toho kajaku, ale... Nějaká taková kombinace je určitě zajímavá. Tam ty lofoty, ty jsou známé pro ty velryby. A to je napísané v příspěvkoch, by tam malo být víc informací v popise alebo pri fotkách, kde by sa tie zvieratá dali. No a po Lesundi je ešte veľmi známy ostrov, Runde sa volá, tiež je to v tom príspevku. A to je vtáčí ostrov, kde chodia všetky tie počeské papuchalky, čo tam stiahujú na pár mestov. A aj orle sú tam a všelijaké morské vtáky, na to, tak to je prekrásne navštíviť. Ten ostrov sa tam aj len treba byť trošku viac skúsenejší, lebo to ostrov tam už prúdy, ktoré sa vedia odťahnuť aj do mora a vlhy väčšie. Alebo sa dá ostrov pozrieť aj pešť turistika. Tie ostrovy vedú mosty, tým je Norsko veľmi špecifické svojimi mostami a tunelmi. A normálne turistikou staneš hore na ostrov a popozeráš si stáčiky. A tie papuchalky sa neboja ľudí, oni vedia prísť aj 2 metre od človeka. Tak je to krásne zažiť. Ty jsou opravdu hezcí, že jo, tady ti ptáčci, ti pro ten sever, no, krása, paráda. No, já mám spoustu otázek, ale teď no. Jdou dřív, abychom to stihli. Když se vrátím zpátky vlastně k tomu mentálnímu nastavení okolo toho solo cestování, po tom Norsku už ti to teda asi nedělalo vůbec žádný problémy, vždycky se zbalit a někam vjet a cestovat si tam sama. Hej, no já jsem tam vlastně na let, keď jsem išla prvýkrát sama a už v tom lete jsem chodila na výlety vlastně, normálně jsem pracovala 5 dní, ani volna, tak ani jsem chodila a išla jsem někde do prírody s zostavom. Alebo v Norsku máme aj také chaty horské, kde sa dá prespávať. Takže v podstate tým som začala, že som chodila len na tie víkendovky a to bolo, môžeme si predstaviť, že síce to bola Norska, cudzia krajina, ale pre mňa už to bolo jak taký polodomov, že v podstate som chodila len takto na výlety v okolí. Jo, a v podstate som cílila tam, jako, že mě zajímalo, jestli si zbalila jenom ten stán a přespala si někde sama prostě v té přírodě na volno, na divoké, jak se tam může. A nebo si ze začátku začala těma ubytovacíma zařízeníma a postupně se až usměla. Takže ty si šla prostě rovnou do toho stanu. No to bylo Norsko, kde se může stanovat v přírodě a velmi skvělá krajina podle mě. Tak rovno, hej, tak jsem šla do těch stanů. Ale bez stanu, do hamaku. Jo, jo, jo. Ale byly to krátké výlety. Někdy aj na jednu noc. Alebo na začiatok iba výlet, že bez prespania. A potom v prespaní. Ako, mala som stres, pamätám si do toho prvý výlet. A bol 50-kilometrová túra, tak som stala na 2 dní. A proste vedela som, že 25 kilov sama do divočiny v úvodzovkách. A že vlastne každým krokom idem ďalej a ďalej. Z toho akože bezpečia mesta, mestečka. Ale nič, som sa rozhodla to urobiť, tak som išla do toho. A ten strach tam je. Ten tam je a ten tam zostane. A človek to urobí napriek tomu. Ide, lebo chce.
Jo, to se mi Tak jdeme. taky jako inspirace pro ostatní ženy, které pořád třeba mají ten strach, nevykročily ze své komfortní zóny a když je něco láká, je třeba nebo nemají jinou možnost než jít sami, tak to ještě neudělali, protože mají pocit, že mají strach, ale to je vlastně věc, která tam zůstává pořád. I já mám ten pocit, že tam je, když není jako v tak ohromné míře, že by nás to třeba svazovalo úplně, ale že nějaký lehký strach je asi i svým způsobem zdravý, že jo, mít trošku z toho, kam člověk jde. A je to fajn slyšet vlastně i od tebe, která si toho procesovala sama už vlastně hodně, že ho taky cítíš, ale že je to tak, že tě nezastaví, ale jdeš dopředu, jdeš i přes něj a víš, že ho máš, ale nenecháš si ty zážitky ujít prostě. Super, tak jo. Ještě bych se tě zeptala, co tě vlastně, která země z těch, co jsi sama procestovala, tě zaujala nejvíc? Bylo to to Norsko, nebo je ještě něco jiného, co tě třeba láká ještě víc, nebo zalíbilo se ti natolik, že bys to chtěla poznat víc? To je náročná otázka. Promiň. To nor, ako tak na život, dlhodobo, to bylo to Norsko. Tam mi sa, krajina prostě sadla. Ale aj myslím, že je prekrásne na dovolenku, na týždeň, na spoznávanie. A mne tá krajina sadla tak nejak hlbšie. No a potom mám veľmi super spomienky na juhovýchodnú Áziu. Tam si zase neviem predstaviť žiť, ale cestovať aj mesiace, super. Tam je to taký pohodový život, pláže, teplo, zase stále teplo, opak Norska. To tak doplňuje. Je to dobrý asi kombinovat, že jo, na chvíli se Ano. zeptat do Asie. Juhovýchodná Ázia je lacná, nor drahé. Taký opak. Tak aj tam to bolo, to by bolo druhé najobľúbenejšie. Alebo taký mix. Tak jo, tak to je taky fajn inspirace pro nás ostatní. A já myslím, že můžeme jít pomalu do finále s rozhovorem a ptám se tě už na takovou obligátní otázku. Co by si právě vzkázala takovým ženám, které ještě nad tím pořád přemýšlejí, jestli vyrazit někam sama, cestovat sama, nebo ne. No a prostě pořád ještě nejsou schopny ten krok dopředu udělat. No, vzkázala by som, že určite treba ísť do toho, ale začala by som v malom. Nech zase sa človek celý nevystresuje a nezahltí, tak kľudne tie jednodenné výlety, potom výlety s prespávaním, kľudne v okolí, v tej krajine, ktorú človek pozná, alebo v ktorej sa cíti dobre. Či je to Česko, alebo Slovensko, hneď za hranicami. Možno aj ešte jazyk, ktorému rozumie, a až potom ísť do tých výletov, ktoré sú v zahraničí, v iných krajinách. Myslím si, že každý na to má, aby išiel sám. A ako sme sa rozprávali, ten strach tam, to nevadí, že ten strach tam je. Treba si pozisťovať zo pár informácií a ísť do toho. A na začiatok by som si možno vyberala také jednoduchšie krajiny, tak napríklad európske, také západňarské krajiny. Lebo napríklad v Indii, tam zase všetko funguje úplne inak, tak tam by to mohlo človeka trošku zahltiť ísť hneď ako prvý výlet sám do Indie. Z mojej skúsenosti. Ale prečo nie? Strach zostane aj, treba ísť cez neho a on sa bude zmenšovať. Ale tak ako sme sa bavili, že trošku ho tam zostane a to je dobré, lebo treba byť aj obozretný a opatrný. Jo, super. Děkuji moc. Já tady s tou radou vlastně hrozně moc souzním, protože cítím, že je to prostě jako jakýkoliv jiný krok z komfortní zóny, že je lepší vždycky udělat víc těch malých kručků postupně než jeden obrovský, protože ten jeden obrovský nás na začátek může hrozně zahltit. A když jsme sami nebyli ještě vůbec nikde, tak asi není nejlepší nápad, i když někdo to zvládnout může, vyrazit Jasně. přes půlku světa rovnou třeba do Austrálie, ale je fajn si buď to zajet někam poblíž, nebo klidně někam, kde už jsem byla, ale nebyla jsem tam sama a postupně vlastně těmi jednotlivými kručky ty výstupy z komfortní zóny zvětšovat a zvětšovat.
a postupně s tím získávat i to sebevědomí pro solo cestování. Mm-hmm. Super, tak jo. Katy, chceš ještě něco dodat? Teď jsi chtěla něco říct? Všechno, souhlasím s tebou. Tak paráda, děkuji moc za super rozhovor. Mě si tím Norskem hodně inspirovala, namotivovala k tomu, že tam určitě někdy vyrazím. A přeju ti hodně krásných, úžasných zážitků z cestování, nejenom solo. To přeju každopádně i vám všem ostatním, kteří nás posloucháte nebo se na nás díváte. A pokud některá z vás, která nás poslouchá, jste taky žena, která ráda cestuje, cestuje i sama, a nebo by cestovat sama chtěla, ale ještě se k tomu neodhodlala, a nejsi ještě s námi v komunitě solocestovatelek na Facebooku ve skupině solocestovatelky, tak tě tam srdečně zvu a budu ráda, když se k nám přidáš. Děkuji moc, Katy, a měj se krásně i vy ostatní. Ahoj! Ahojte!